Už v lietadle to bola eufória, neskutočná radosť, veď sme ulovili obrovskú rybu. Slová generála Ivana Ota Švarca po tom, ako potopil nacistickú loď. Bol jedným z najznámejších Slovákov, ktorí počas druhej svetovej vojny slúžili v britskom kráľovskom letectve. Jeho hrdinské činy zachytil vojenský novinár a spisovateľ Pavol Vitkov v knihe Pokoriteľ Alstarufera. Československý generál Ivan Otto Švarci z Bitche slúžil už ako 16-ročný v britskom kráľovskom letectve. Krátko na to sa dostal do československej 311. bombardovacej perute. Jeho najväčším triumfom bolo potopenie nacistickej zásobovacej lode Alstarufer. Privážala z Japonska do Hitlerovej tretej ríše ročné zásoby wolframu, ktoré boli nevyhnutne dôležité na výrobu ložisk a na zbrane, ktoré prerážali panciere alebo hrubé betonové múry. Mladého letca za to vyznamenali. Popisuje to v novej knihe spisovateľ a jeho dlhoročný priateľ Pavol Vitko, ktorý dielo symbolicky pomenoval Pokoriteľ Alstarufera. On bojoval až do konca vojny. Do konca vojny lietal a to je úžasné. Ivan Otto Švarc bol židovského pôvodu. Holokaust sa jeho rodiny hlboko dotýkal. Knihu preto slávnostne uviedli v židovskej synagóge v Bratislave. Sme sa v rámci židovskej náboženskej obce rozhodli, že si uctíme aj takýmto spôsobom jeho pamiatku. A v rámci práve zrekonštruovaného dvora synagógy na Edokovej ulici mu bola odhalená ako prvému pamätná tabula. Generál bol ako prvý Slovák predsedom Zväzu letcov Slobodného Československa v Londýne. Počas svojho života získal viacero vyznamenaní. Súčasťou publikácie je 400 fotografií. Mnohé z nich sú zo súkromného albumu samotného generála. Už cez vojnu si robil svoj fotoalbum, tam má ako nastupovali do lietadla, ale tam má aj prechádzky so svojou priateľkou. Ivan Otto Švarc sa dožil veku 94 rokov. Súčasťou knihy je aj 15 ďalších príbehov ľudí, ktorí bojovali proti fašizmu. Na 532 stranovom diele spolupracoval aj vojenský historik Peter Šumichrast. Petronela Vavreková, RTVS.